Čaute ľudkovia, moje meno je Gravity Monkey a dneska by som vás chcel privítať pri ďalšom dieli z hry Minecraft. Takže pokračujeme tam, kde sme skončili. Čiže to bolo v domčeku. Áno, presne tak, v domčeku. Jasné, blablabla. Je noc, čiže neviem prečo vyliezam von. Radšej zalezem donútra a trusknem sa do postele. Počkáme, kým príde deň. A presne tak. A dneska by som sa chcel vlastne pustiť do takej chodby. Proste začať ťažiť dole a získať nejaké to uhlie, narobiť si viacej torčiek. Poprípade nájsť nejaké železo, vylepšiť si nejaké nástroje, nemať už len drevené tieto drevené krompače a proste také obyčajné. No, idem na to. Aj neviem teraz, kade by sa najlepšie začalo, asi takto do stredu a pôjdem nižšie. Zoberiem si takto. Ešte si ho rýchlo vylepším, kým som hore. Vlastne to ani nepotrebujem. Koľko ja mám vlastne teraz pri sebe stovnu? Ešte na čo naťažím z toho stovnu. Tak. Aspoň 3. A teraz narobíme si paličky. Z paličiek pridáme 3 kamene a máme kamenný krompáč. Jo, železo, čože? To hneď teraz? Ty vole. What? Čože? Železo hneď pod môjim barákom. To je úžasné. Ty kokso, ja mám šťastie z neba, ja neviem odkiaľ, ty vole, proste. Len tak si začne kopať a jo, čože? Železo. Mám 5 želiez. Ty kokso. No, som rád. Konečne si môžem vylepšiť. Jo, zabudol som hore torče. Konečne si môžem povylepšovať niečo, určite si spravím nejaké meče, alebo neviem, keby prišli zombíci na návštevu. O, ďalšie? Alebo sa mi to zdalo? Som blbý. Aha, to som mal v ruke, keď som si vymienial. Dúfam, že aspoň narazíme ešte na nejaké ďalšie železo, poprípade na nejakú jaskyňu. Hlbšie. Už sme dosť hlboko. Tak. Jo, jaskyňa. Aha. Sice to nie je jaskyňa, ale je to dobré miesto na hľadanie. Sakra. Jo, železo. Ďalšie. Áno, dneska sa mi celkom darí. Ozaj, prepáčte mi za ten minulý diel, že bol taký krátky, ale YouTube nedovolí. Ja som už skúšal, čítal som si, že koľko vlastne, alebo tak proste mi už kamaráti hovorili, že proste skúšali dať video, hej, ale že bolo príliš dlhé a začínali akorát, čo znamenalo, že nemal v nich YouTube nejakú dôveru, alebo čo? Proste blbosti si vymýšľal. No ale vlastne ako keby, keď získate väčšiu sledovanosť, viacej odberov a viacej proste nejakého niečoho, tak proste vám YouTube dovolí pridávať dlhšie videá ako 15 minútové. Mi to písalo, že vlastne maximálne 15 minút. Čože, toto tu je nejak veľa uhlia. Celkom dosť. Celá chodbička uhliová. Dáme ten jump. Parkour forever! Jo. Tak, toto. Toho uhlia budeme mať asi plnú bedňu. No čo, aspoň budeme mať čím kuriť. Jo, to bol lag.
Ešte tu je toho zopár. Ježiš, to ešte pokračuje. Toto bude skôr taký dosť taký ťažiaci diel. Ja viem, ťaženie ako nikoho nebaví na to kúkať, ale aj to je potrebné. Hlavne pri surovinách, čo sa týka, neviem, proste toho uhlia. Keď chcete spraviť nejakú väčšiu výpravu, tak môžete hľadať aj diamanty a niekomu sa zadarí, no. To koľko tu toho ešte bude, Pane Bože. No, konečne, konec. To železo... ďalšie železo. No, musím sa nejako teraz dostať dole, tak. Ešte tu niečo je, lebo toto je celkom taká pekná dolinka. Tu je naspäť dole. Tu je celkom pekná, taká celkom pekná dolinka. Bože, či jak sa tam k tomu dostanem. Určite nepôjdem tam dozadu, lebo mám pri sebe iba jednu torčku. No dobre, iba tento kúsok môžem, tak. Ale vidím, že to tu nejako extrémne nepokračuje. Čiže zoberiem, idem naspäť domov a dám vypáliť železo a upgradenem si svoj krompáč. Aha, železo. Tak. A drevo vymeníme za uhlie. A to je podľa mňa, to ide aj rýchlejšie, nie? Ne. Ide to takisto. Zatiaľ, čo sa nám bude robiť železo, toto si zatiaľ skovám. Mám chlebík, ale hladne nejak moc extrémne nejsom. Nič, idem von. Môj tekvicový dom. Idem von a kúknem po niečom, čo by tu bolo tak na blízku, také niečo, čo by sa dalo využiť. Či nejaké akože si aha, tu je tá dolina. Si vypestovať niečo, alebo po prípade nejaké čo ja viem čo. A vidím, že tu je veľa kvetov. Tak tu nič moc není. Ako možno, že by aj bolo, len to by som si musel zväčšiť viditeľnosť a to by zapričinilo viacej lagov, čo znamená väčšia proste bolo by to viac nekvalitné to video, čo by sa určite mi neľúbilo. Už len zo pár. Čo si tu ešte porobím? Zoberám si ten krompáč a spravím si oranžovú podlahu. Napríklad. Tak. Lietaj, posteľ, lietaj. Dobre. Držíš sa, výborne. Tak, oranžovú podlahu. Dúfam, že mi to vyjde. Ale však to by malo výjsť, však to už je len pár blokov. Tak. Tak. Toto. Teraz dáme sem ešte. Hop, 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 hop. Tak, a máme skoro celý oranžový barák. No, to by šlo. Už máme všetko. Takže ideme upgradeovať. Konečne. Tak. Jo, železný iron pickaxe. Spravíme si aj mečík. Mečík si spravíme. A jednu sekerku. Tak. Keď budeme chodiť ťažiť drevo, aby nám to išlo rýchlejšie. Tento starý ošarpaný kamenný krompáč necháme doma. Aj s ostatnými vzácnymi vecami, ktoré by som nechcel stratiť. A pôjdem len s týmto železným krompáčom. Sakra, už je hladný chudák. A mu niečo jesť. Srandovný ten zvuk. To je všetko? Bože, budem musieť ísť na lov prasiat. Neznášam, keď mi proste dochádza jedlo. To je to najhoršie. Proste to potom začne chudák uhýňať a to, čo som trepol. Musím sa dostať hen tam hore ku tomu železu ešte. Ale asi aj neviem ako. Takto. Teraz tuto si pred sebou vykopem takúto chodbičku.
Teraz sa tam tak dostanem. Teraz tady to. Takto sa tam dostanem. Ja už viem ako. Ešte takto. Kde to je vlastne? Aha, tu. Dobre. Takto. Jo, tu je toho zase veľa. Chcem železo. Všetko železo. Vážne? Tak. Dúfam, že to už nepokračuje, lebo sa mi tam hore už nechceli jesť. Tak. Máme 4 železa. Možno ešte troška ulia, keď si naťažím, tak sa nič nestane. Tak. A musím rýchlo pádiť domov, lebo začína byť noc a noc v tmavej doline, ktorá není moc osvetlená, je ako skočiť nahý do ohňa. To je jedno. Železo si dáme vypáliť samozrejme. Pridáme uhlie. Nech nám to tu žihá celú noc. Party rock. Žiadna viditeľná hrozba. Tak. Počkaj, aby som si mal ešte trošku nechať. Keď si budem chcieť spraviť torč. Budem potom bez ona. Ale však tam dole je toho dosť. Čo by sa tu ešte dalo spraviť? Mám ešte dačo? Ja si trošku vydekorujem ten dom. Tak, toto dáme do prdele. Toto. A pridáme tam takéto, ako keby dva také oranžové stĺpy, alebo čo to je. No, to by bolo. Čo sa tu dá ešte také... Neviem, vyrobím si asi ešte torče rýchlo. Budem musieť končiť, lebo ako som už hovoril, YouTube nedovolí. Čiže toto video nesmie presiahnuť 15 minút. Ak presiahne 15 minút, skončil som. Mám nápad, ale musím to stihnúť. Zoberám si tieto tekvičky odtiaľto. Nech mám osvetlený dom, nech sa boja. Nech sa mi zombici nespavnujú pri dome. Počkať, a nepriláka ich to? A to je jedno. Seed. Môžem dostať z toho nejaký seed. Tak, svietiace jack-o'-lantern. Sem si dám jedného, druhého sem a tretieho fešáka tretí fešák pôjde sem. Tak. Dobre to vyzerá. Takže to by bolo pre dneska asi všetko. Uvidíme sa určite pri ďalšom dieli. Ak sa vám video ľúbilo, tak určite nezabudnite zanechať like, ak neľúbilo dislike. A určite sa poteším nejakému tomu odberu. Takže majte sa. Čau!